Sirius, jedna z najbližších a najjasnejšia hviezda na oblohe. Uctievaná od dávna v rôznych kútoch sveta. Ainuovia. Legendy Ainuov, najstaršieho obyvateľstva japonských ostrovov, hovoria, že ich predkovia prileteli zo systému Síria. To vysvetľuje, prečo už na úsvite ľudstva mali Ainuovia rozvinutú civilizáciu. Prečo sa zachovali znalosti o tom, že Sirius je dvojhviezda. Že má dve slnka, ktoré rotujú okolo spoločného baricentra. Dogóni. V strednej Afrike žije kmeň Dogónov, ktorí vedú spôsob života pomerne izolovaný od iných kmeňov a národností. Avšak ako sa stalo známym v našej dobe, Dogóni nielenže poznali podrobnosti o stavbe hviezdneho systému Síria, ale disponovali aj znalosťami, ktoré naša veda ešte bude musieť odhaliť. Starý Egypt. Jedným z najuznávanejších bohov Egypta boli bohyňa Eset, Isis, symbolizujúca Sirius, a jej muž, boh Osiris, symbolizujúci súhvezdie Orion. Valis Bač uvádza úryvky z egyptských textov, v ktorých sa hovorí o posvetných emináciách, vyžarovaných Siriusom a Orionom. Zaujímavé je, že Dogóni hovoria o tom istom. V ich predstavách sú zrna, ktoré dodávajú svetu životnú silu, emitované systémom Síria. Heliakický východ Síria hral u Egypťanov takú dôležitú úlohu, že stredové koridory ich gigantických chrámov boli orientované presne na bod očakávaného objavenia sa hviezdy. Ako Dogóni, tak aj starí Egypťania si mysleli, že duše zomretých odchádzajú práve do systému Síria. Turecko. Göbekli Tepe je najstaršou stavbou na našej planéte a nachádza sa na juhovýchode Turecka. Hlavný chrám Göbekli Tepe je zreteľne orientovaný na Sirius a chrámová kolonáda stojí tak, že Sirius vychádza v jej samom strede. Iné stavby boli taktiež zasvetené východu Síria v rôznej ročnej dobe a obrazy vytesané v kameni opakujú obrysy súhvezdí. Miestni obyvatelia uctievali hviezdu Sirius, ako aj iné kultúry v tejto oblasti pred tisíckami rokov. Arménsko. Najznámejším priestranstvom na pozorovanie hviezd v arménskej vysočine je archeologický pamätník Mekamor, kde dávni obyvatelia pozorovali východ Síria skoro ráno v deň letného slnovratu v lúčoch vychádzajúceho slnka. Zoroastrizmus. V zoroastrizme, jednom z najstarších svetových náboženstiev, pochádza meno boha Tištria, zosobňujúceho u starých Iráncov Sirius, od indoeurópskeho termínu označujúceho tri hviezdy. A meno proroka Zaratuštru sa prekladá ako Zlatý Sirius. Zlatý, zlatistý a Tištria, Sirius. Len toto meno pokladajú za dôstojné proroka. Aveste sú verše. Pomodlíme sa trblitavej šťastnej hviezde Tištria, ktorú Ahura vytvoril ako vládcu a strážcu všetkých ostatných hviezd, ako pre ľudí Zaratuštru. India. V staroindickej mytológii pomenúvajú Sirius slovom Tisia, čo znamená božský strelec, porážajúci démona sucha. Trikrát sedem tečúcich riek, mohutné vody, lesné stromy, hory, Agni, vzývame na pomoc. Krišanu, Tisiu, strelcov na zhromaždisku. Rudru, silného medzi rudrami, vzývame. Korán. Sirius je jedinou hviezdou, ktorej názov je spomenutý v Koráne. A v skutku je on, Allah, pánom Síria. Al-Shira, Al-Jemená. Tak Arabi volajú najjasnejšiu hviezdu na nebi v súhvezdí Veľkého psa. Rusko. V Chakárskej republike bola v oblasti jazera Šíra nájdená šírinská doska, na ktorej je solárnymi znakmi zväčšnený prílet predstaviteľov systému Síria na Zem. Čína. V Číne je Sirius asociovaný s vlkom alebo nebeským psom, pomocníkom Erlanda v boji so zlými silami. Erlang v mytológii vystupuje ako jedno z vodných božstiev, patron hrádzi, chraniaci pred záplavami, bojovník s démonmi. V čínskej astronómii hviezdu Sirius nazývali Tian Lan, nebeský vlk. Dagestán. Lakcovia, dagestánsky národ, jeden z pôvodných národov Severného Kaukazu, nazývajú Sirius menom Turši, podobným na zoroastrického Tiršia.
Je zaujímavé, že súhvezdie Veľký pes s hviezdom Sirius volajú lakcovia. Chami tu šrí, kde chami znamená ženy. Nehovorí to o dávnom spojení Tušri s centrálnym ženským obrazom sumerského panteónu Inanna, Ištar, Tištria. Irak. Ištar z Erbilu sa často spomína v textoch novoasýrskeho obdobia ako veštkyňa. Obracali sa k nej o radu asýrskí králi pred prijatím dôležitých rozhodnutí. Na rozdiel od iných zosobnení spojených s hviezdou Venušou, bola erbilská Ištar stotožňovaná so Sýriom. Zaujímavé je, že Majovia, Inkovia a Egypťania začínali odpočet ročných časových cyklov v intervale medzi 22. a 27. júlom. Nový rok sa oslavoval v tom okamihu, kedy hviezda Sirius vychádza na ranej oblohe v tom istom čase ako Slnko. To je čas, kedy má Zem na oblohe viditeľne dva slnká. Jedno slnko je zlaté a druhé bolo v minulosti červené a v súčasnosti je biele. Namodralé. V tejto kombinácii hviezd sa oslavuje dlhodobé spojenie medzi Slnkom a hviezdami systému Síria. Mohenjo-daro. Hoci rituálny kalendár Mohenjo-daro zatiaľ nie je rozšifrovaný, nie je v ňom ťažké uvidieť symboliku akejsi červenej hviezdy, pri východe ktorej sa prinášajú dary. Stará Mezopotámia. V sumersko-akadskej astronómii sa hviezda Sirius asociovala s bohom Ninurtom a nazývala sa Šíp, ohnivo-červený ako meď, vďaka ktorému Ninurta poráža draka Asaga. Ty, šíp Ninurta, prvý z veľkých bohov, čo je najjasnejší zo všetkých svietiacich hviezd na nebesiach, Uta Ulu, jedinečný v bojoch, mocný následník, obľúbenec otca bohov Nunamnira, pravý oráč, jačmeň kopiaci na hromadách, chraniaci Nisabu, zachraňujúci duše všetkých žijúcich. Ja ten a ten, syn toho a toho, koho boh je ten a ten, koho bohyňou je tá a tá. K tebe som sa obrátil, na tvár tvoju hľadím, pretože ty poznáš konanie dobra. Nový Zéland a Austrália. Maori, pôvodný národ na Novom Zélande, verili, že keď videli Sirius, videli Rehua, najmudrejšiu z bytostí vo vesmíre, žijúcu v 10. najvyššom nebi. A Austrálčania nazývali Sirius nebeskou hranicou a tiež orlom. Mongolsko. V mýtoch mongolskojazyčných národov je obraz Chuchedeymergena spojený so Siriusom a súhvezdím Orion. Chuchedeymergen, prototyp Gesara, je zobrazovaný ako mocné božstvo, jazdec na 9 sivých okrídlených koňoch, otriasajúce vesmír hromom a spaľujúce bleskom nepriateľov ľudského rodu, ako patron epických bohatierov, bojujúcich na zemi so silami zla a ďalšími netvormi. V samotnom prívlastku Chuchedey je zakodovaný pojem neba, ktorý má aj farebnú symboliku. Chuché, modrý, nebeský. Druhá časť mena, Mergen, označuje v preklade presný strelec, múdry, talentovaný. Azerbajdžan. V azerbajdžanskej mytológii bol Sirius alebo Simur a Novruz označovaný 8 cípov hviezdou. Sirius bol hviezdou riadiacou veľký priestor a čas, hviezdou veľkých pútnikov. Vzniká otázka. Prečo však dávni ľudia počas 1000 ročí pociťovali hlboké a tajomné spojenie s touto hviezdou?